Zdravím priatelia. V dnešnom vlogu som sa rozhodol pozrieť sa na tému banovania intent pikov, pretože napriek tomu, že je rok aký je, ešte stále sa na to ľudia hnevajú a nezvykli si na to, že sa to deje. No a práve preto som sa rozhodol k tomu vyjadriť, povedať pár slov a v podstate možno vám aj tak trochu objasniť situáciu. Takže, hej tak zo so na úvod, čo je to banovanie intent píku. V podstate funguje to len v drafte a v hodnotených zápasoch, a je to to, keď vy si vyberiete šampióna na úplnom začiatku hry, ktorého chcete hrať, naznačíte to svojim spoluhráčom, tým, že si kliknete na ikonku daného šampióna a tá ikonka sa ukáže úplne na ľavej strane hneď vedľa vášho mena. No a dajme tomu, že tam naznačím, že chcem hrať Urgota. No a teraz všetci si takto navyberáme, čo chceme, alebo možno nie všetci. A teraz nastane tá banovacia fáza a vtedy mi niekto zabanuje Urgota. No, a potom nastáva problém. Potom nastáva hnev, potom nastáva toxicita, trolenie, problémy a teda takže dneska si povieme, prečo sa to deje a, a aký to má zmysel, kedy je to v poriadku a kedy to nie je v poriadku. Hneď na úvod, prvá a veľmi dôležitá vec, nikto nebanuje nechtiac v úvozovkách, hej, ako doktor Evil. No. Nie, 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 to sa nedieje. Vždy je tam úmysel, priatelia. Ak vám niekto bude tvrdiť, nejakých spoluhráčov alebo kamarátov, že tu zabanoval tú postavu úplne nechtiac, tak buď klame, alebo je to autista a tak či tak sa s tým človekom ďalej nebavte, pretože to nie je normálne. Garantujem vám, že nikdy nikto nič nezabanoval nechtiac, pokiaľ fakt nebol absolútne blbý. Takže takéto výhovorky tu my neberieme. Druhá veľmi dôležitá vec je pochopiť, že prečo ľudia vlastne banujú tieto postavy. A teraz nehovorím o žiadnej konkrétne, ide tak celkovo vlastne na čo tam máme tie bany a prečo ich ľudia využívajú. Takže za prvé v podstate banuje sa postava preto, ktorákoľvek, lebo momentálne je prebafovaná, je strašne OP a nedá sa proti tomu hrať, pretože zase idiot Medler niečo posral pri vydávaní nového peču, niečo si nevšimol, niečo prebafoval, hej, ako napríklad e, spomínaný Urgot. E, teraz na pačí 7.15, 15 dokonca aj 7.16, 16 je to absolútne v podstate 100% ban alebo pick a potom je to easy win, pretože spôsobuje milión tón poškodenia a zároveň nikto mu nič nedokáže spraviť, pretože neviem ako je to možné, ale minulo som mal v hre tak v nepriateľskom týme pre istotu, ktorý vytankoval asi 10 ráno dveže a odkračal s polovicou životov a fakt ako som sa len pýtal, že prečo je toto vôbec možné. Takže ak je niečo strašne opí, ľudia vám to zabanujú. Treba si na to zvyknúť, zkrátka, ak chcete hrať momentálne Urgota, nemôžete ho hrať ani v rankede, ani v drafte, pretože bude určite zabanovaný. Druhá vec, prečo ľudia banujú, je ten, že nevedia proti tomu hrať. Napríklad v low elo a neviem, možno aj v high elo, neviem, tam sa nepohybujem až tak často. Napríklad, keď niekto hrá Trindamera alebo Nasusa, tak zvyknú zabanovať týma, pretože týmo je strašný hard counter, takzvaný, a nevedia proti tomu hrať. A vždy prehrajú linku, nafídia týma a potom je pruser. No, čiže aj, aj Darius sa v podstate banuje preto, lebo v low elo je veľmi ťažké vyhrať proti Dariovi. Nikto nevie hrať proti nemu, nikto nevie, čo má robiť a potom na a keď vám v midgame zíde do doliny taký Darius s deviatimi killmi a troma itemami dokončenými, no tak potom to je GG. Takže to je druhá možnosť, druhý dôvod, prečo ľudia banujú to, čo banujú. Tretí dôvod, prečo ľudia banujú, a toto je napríklad aj dôvod, ktorý využívam ja, je, že ten šampión, ktorého zabanovali, má veľmi zlú povesť. Pre low elo a dokonca aj pre high elo je to Vayne, Riven, Yasuo, Katarina, skrátka všetká takáto tá rakovina. Všetky tie postavy, ak chcete aj Zeda a Azira tam kľudne prihodím, nie je to celá petica tam, tak sú to postavy, ktoré vyžadujú neskutočne dobré mechanické schopnosti a keďže sa väčšinou, väčšina z nás, čo to tu sledujete, pohybujeme v low elo, tak potom je úplne logické, že keď v bronze lige alebo silver lige uvidím, že niekto si chce vybrať Azira alebo Riven či Yasuo, tak mi je jasné, že to skrátka na feedi. No a ako by to nestačilo, tak ono ešte v rámci tejto povesti, keď to hrá v mojom týme, tí, títo šampióni úžasní, tak na feedia skončia early game 0-7, ešte začnú všetkým nadávať do a idú a No a samozrejme, keď to hrá v nepriateľskom týme, tak ten Yasuo, ty kokos, tento skáče hore, dole, doprava, to toľava. Nevieme ani ako, odrazu má 18 kg, je nezastaviteľný, dáva si tam pentaky jeden za druhým, solo je barona, raz je na toplinke, potom zase pušuje botlane, no, no, katastrofa. Takže toto je druhý, to je vlastne tretí dôvod, prečo sa zvyknú banovať šampióny. No a tretí dôvod, prečo vám niekto môže zabanovať to, čo chcete hrať, je, to že troly a tým pozdravujem profesionála, pretože aj on občas, keď si chce vystreliť z nášho kamaráta, tak mu Drive, Dravena, pričom vie, že on chce ísť hrať a podobne, alebo, alebo Vayne. Takže uh, toto je taká štvrtá možnosť, kde by som možno ešte zaradil aj takých tých zmrdov, ktorí to robia schválne, že jednoducho párkrát sa mi stalo, že som si vybral, že ah, chcem hrať toto. Tak, a niekto z môjho tímu si nejak tak povedal, niekto z kamarátov, nejaký taký náhodný človek si povedal, to bude sranda, keď mu to zabanujem. A zabanoval mi to. A čakal, ako sa tam budem rozčulovať a kričať, plakať, hádzať sa o zem a že možno, že to aj dojdem celý zápas. No a mal smulu, pretože som si vybral niečo iné, hral som ďalej a bolo mi to úplne ale... <laughs> ale fakt, toto sú štyri dôvody, prečo sa niečo banuje. Zopakujem, bude to OP, alebo ľudia proti tomu nevedia hrať, má to zlú povesť, že v našom týme feedi, v enemy týme to ťahá, 1v5, no alebo štvrtá vec, ten niekto, kto to banuje troly. No, ako to riešiť? A ako sa s týmto vysporiadať? Podrieme pozrieme sa na to z dvoch strán. Prvá strana bude, že keď chcem ja hrať niečo, čo mi ľudia zvyknú banovať. Tak, v podstate, máte na to tri možnosti, alebo dve. Za prvé, hrajte blind pick. Obzvlášť, ak chcete ísť nejakú OP sračku alebo nejakého nového šampióna, ktorý bol vydaný len prednedávnom alebo reworknutý, nechoďte do draftu s tým, že budete si myslieť, že vám to prejde, lebo vám to neprejde. Ak to nezabanuje váš tým, ak aj na to, aby to nezabanovali, že si to budete pikovať a že ste prvý vo výbere, tak vám garantujem, že to zakáže ten druhý tým. Aj tak budete smutní, aj tak budete plakať a nič vám to nepomôže. Hrajte blind pick. Tam je síce problém, že niekto bude rýchlejší instaloker ako ste vy, pretože všetci tam pôjdu hrať práve toho nového šampióna, ale bohužiaľ to už patrí k tomuto režimu, s tým nič neurobíme. No druhá možnosť, ak silou mocou musíte ísť ten draft, alebo nedá bože ranket z nejakého titulu, tak hrajte so štyrmi kamarátmi, alebo aspoň s troma alebo aspoň s dvoma, keď už náhodou. Aby ste skrátka minimalizovali šancu, že tí zvyšní vaši spoluhráči, ktorých nepoznáte, s ktorými nehráte, ako pri Medi, že si to piknú oni. Pretože keď pôjdete hrať vy a štyria vaši kamaráti a dohodnite sa, hej, prosím ťa, nechaj mi Yasua, alebo mi ho dokonca pikne, ak budeš prvý vo výbere, vtedy je to OK, lebo s tými ľuďmi sa viete dohodnúť. Keď budete hrať vy a ešte traja kamaráti, tak je tam len jeden človek, ktorý tam bude takýto náhodný a tým pádom máte len nejakú 20% šancu, že ten človek akurát bude chcieť hrať tú vašu postavu. No a táto šanca na to, že spoluhráč bude chcieť hrať to, čo vy, alebo že vám to bude chcieť zabanovať, sa zvyšuje o 20% s každým človekom, ktorý, ktorý je v tej hre náhodný a nie je s vami primate. Takže toto sú fakt jediné dve možnosti. Hrajte blind pick alebo so štyrmi kamarátmi draft, ak chcete hrať niečo, čo je OP alebo čo je stále banované napríklad ale že v podstate ono je tu ešte problém hodnotených zápasov. To je v podstate vec, ku ktorej by som sa chcel hlavne vyjadriť, pretože uh, tu, je, tu je to tak v podstate na takom, ako by som tu povedal, tuto je to skôr fakt o zdravom rozume. Uh, pretože ľudia napríklad, čo je problém, nerozlišujú medzi normálnym zápasom a ránkedom, alebo teda hodnoteným zápasom. Uh, tu musím dodať, že ja osobne napríklad sa snažím stále banovať Vayne. Neznášam Vayne, neznášam ju, pretože je to presne to, že v mojom týme to feedí a flamí celý náš tým a keď je v nepriateľskom týme, tak si dáva pentakill a ťahá to sama. Takže ja ju vždy banujem. Lenže, keď hrám normálku, tak ju nebudem banovať ak si ju chce spoluhráč vybrať. Ak vidím, že nikto z môjho týmu si tú postavu, ktorú chcem zabanovať, nevíťa, ne, ne intent pikne, tak to zabanujem. Ale ak vidím, že moje ADC chce ísť vein, tak nebudem ve meno a nezabanujem mu to. Pretože je to len v podstate normálka. E, Za prvé v normálke je úplne jedno, či vyhrám, či prehrám. Tak prečo by som skrátka mal banovať môjmu spoluhráčovi toho Yasuo? OK, je veľká šanca, že to ten Yasuo nafiedi. Ale mal by sme ísť do hry s tým, že možno mu to tentokrát vyjde. A ak mu to aj nevidie, tak čo, no tak prehral som normálku, nestratil som IPčka, LPčka, nestratil som ani RPčka, nič zkrátka, absolútne o nič mi tam nejde. A naviše je to normálka a tá by mala slúžiť ako na zábavu, tak na trénovanie. A tým, že my budeme ešte aj v normálkach banovať tých Yasuo a Vayne, ako potom čakáte, že tí ľudia sa to naučia hrať? A potom keď si to piknú vo vašom rankade, že to budú vedieť hrať? keď im to budeme stále všetci banovať, lebo sme idioti. Skrátka, v normálke nech si hrá, kto chce, čo chce. A dokonca, ak si aj pikne tu Vayne, nebudem svinia, ne, ne, nezabanujem mu to, pikne si k tomu Soraku lebo, alebo Janu to sa mi zatiaľ oplatilo najviac, že dokážem aj re, relatívne dosť veľmi retardovanú Vayne udržať pri živote dosť dlho na to, aby sa potom neurážala a nehádzala sa o zem. Ale ak to aj prehráme, tak je to good job v podstate, pretože keď to prehráme, tak je veľká šanca, že ten človek, čo hral toho Yasu a tu Vayne, toho Zeda, sa nahnevá a buď si povie, že jednoducho OK, ten Zed stojí za hovno, alebo furt s tým len prehrávam, no alebo si z toho niečo zoberie a povie si OK, tak na budúce musím, čo ja viem, ako Azir lepšie flashnúť a dať ultu alebo čokoľvek. A tak či tak, je to pre nás výhra, pretože buď toho človeka odradíme od ďalších hier, len tým, že to má možnosť hrať a ja vám garantujem, že keď z toho vein niekto prehrá 20-30 hier po sebe alebo niektoré medzi tým vyhrá s tým, že bude mať aj tak len 1 kill a 7 kg smrti, tak ten človek to prestane hrať. Povedz si, že to stojí za no tá vein je na prd. Videl som síce pekné YouTube zostrihy, ale nefunguje to. A prestane ju hrať. Práve sme vyhrali len tým, že sme to nezabanovali, tak sme vyhrali, lebo svet prišiel o jedného bronzového vein Maina. No a ak je to taký ten inteligentný človek, tak sa si pozrie ten záznam, poučí sa z toho a do budúcna začne hrať lepšie a tým pádom konečne tu bude nejaká normálna, časom normálna Vein, ktorú tu bude vedieť hrať. No, lenže, čo sa týka rankedov, tam v podstate je to úplne seriózna stratégia. V podstate zabanovať si niečo preto, aby to nepikol môj spoluhráč. A predovšetkým v Low Elo je to solidná stratégia, za ktorú v podstate by sa nemali hnievať naši spoluhráči, ak to spravíme, ale zároveň ani ak nám zabanuje niekto Blitzcranka alebo teda Katarínu, alebo čo, nemali by sme sa na nich za to hnievať. Pretože ak sa pohybujete v Low Elo, spomente si, koľkokrát z vašich hier, tá Katarína naozaj poťahá tú hru a koľkokrát len fídi a píše tam nejaké toxické drísty. To isté teraz, keď vidím tých Draven Mainov silveráckých, čo sa vyrojili ako huby po daždi, to je katastrofa, ja mám chuť plakať a tí ľudia prehrávajú a sú toxickí, lebo nechápu prečo, pretože všetci tvrdia, že Draven je OP a oni si nevedia dať pondiatý kill a vynia z toho všetkých možných okolo seba. Takže je to naozaj úplne v pohodičke stratégia zabanovať v podstate svoj vlastný tím a práve preto by som na vás chcel týmto apelovať, že ak vám niekto zabanuje vašho, vašu postavu v hre, nehnevajte sa na to, je to normálne. Ten človek si len chce poistiť, že v tom hodnotenom zápase mu to ako ja sú, zase nenafídite a neposeriete mu jeho možno promohru. My si, my si neuvedomuje, že my neuvedomujeme si, že možno, že kazíme promo hru niekomu len tým, že idem no, hrať Gangplank, alebo som si povedal, že som dobrý Gangplank. A potom to nafidíme a prehráme. Takže asi toľko, čo sa týka, keď nás zabanujú. No a čo sa týka zase z tej opačnej strany, že keď ja chcem zabanovať toho Yasu a tu vein toho Azira a t.d., e, tu záleží iba na vás, či ste ochotní to risknúť. Pretože keď zabanujem spoluhráčovi tu Vayne, čo v rákade nemám absolútne najmenší problém, tak máte stále 66% šancu, že to dobre dopadne. Pretože keď zamanujete v rankede spoluhráčov jeho intent pick, tak viac menej z takých tých skúseností, čo mám, je 33% šanca na to, že sa z toho vykecáte. Keď s tým banom počkáte až na nejakých posledných pár sekúnd, a potom tam zabanujete niečo, čo chce hrať spoluhráč a on vás začne písať, že ste idioti a 30 riadkov textu, aký ste kreténi a neviem čo. Keď mu napíšete, že jež Mária, sorry kámo, ja som si to nevšimol, ja som bol na záchode a rýchlo som sa vrátil a spanikáril som a nevedel som čo, toto som tam, alebo že preklikol som sa, ja som chcel zabanovať nie Yasua, ale a napíšte mu tam Jorika hey, alebo niečo vedľa Jasua, že sorry, sorry. Väčšinou sa ten človek zvykne ukludniť, Respektive fakt máte 33% šancu, že ten človek sa opokuje a povie si, že ty si, debil. A potom si vyberie inú postavu a hrá ďalej a už to nebude riešiť. Potom ďalších 33% je šanca, že ten človek dočne a odíde z lobby. Že si povie, že to už mi tretíkrát zbanovali veň, idiot, debil, kreten, fakov, rakovina a odpojí sa. Parádička. výborne o to lepšie. A my môžeme znova si zapnúť vyhľadávanie zápasov, lebo vieme, že tento blbeček najbližších 5 minút nemôže spustiť ranket, takže sme od neho uchránení. Aj keď zase no, možno, že dostaneme ešte horšieho trola do týmu, takže eh, je to tak pomedzi. Ale ja to stále beriem ako možnú výhru, čiže to je tých 66%, keď zabanuje spoluhráčovi to, čo chce hrať, že to dobre dopadne. No a potom tu je samozrejme tých posledných 33%, a to je v podstate fakt, že keď to zabanujete, ten spoluhráč začne písať drísty, začne písať o tom, aký ste idioti a neviem, aké všetky možné nadávky. Pikne si nejaký troll pick, úplne trollské summoner spely a začne hra a on začne fídiť. Začne intiť, začne skrátka behať pod nepriateľskú väžu, začne sa teleportiť na všetky možné linky a fídiť všetkých nepriateľov a zaručí nám tú prehru. Bohužiaľ s tým nemáme čo spraviť. Aj takíto detinskí hráči sa tu vyskytujú, a práve preto, ako som povedal na začiatku tohto bodu, keď hráme ranked, je na nás, či som ochotný risknúť tú 33% šancu v hodnotenom zápase, že zabanujem spoluhráčovi to, čo chce hrať a on mi potom schválne prehrá hru a ja si nebudem mať čo spraviť, pretože, pretože nemám s tým čo spraviť, keď niekto sa rozhodne troliť a feediť že schválne. Takže je to čisto len o tom, či ste ochotní prijať to riziko, že stratíte pár LP, pretože zabanujem spoluhráčovi azira alebo čokoľvek. A ak to nie som ochotný prijať, tak nebanujte spoluhráčom ich piky, pretože nikdy neviete, možno, že je to smurf a tu Vayne naozaj vie hrať, alebo toho Yasuo, alebo toho Zeda, alebo možno, že teraz hrá za ňou kamarád, alebo ho Elo boosti nejaký jeho primate a tým pádom je úplne jedno, že on s toho Vayne na feedi, pretože jeho primate gangplank na tope nás všetkých poťaha úplne za zadnou. OK, priatelia, snáď sa mi to podarilo celkom dobre e, vysvetliť, nechcem to tu nejak ďalej zbytočne naťahovať. E, ak máte k tomuto nejaké vlastné názory, ak si myslíte, že nemám pravdu, alebo prípadne e, ak máte nejaké skúsenosti z reálneho života, že či vám toto tu funguje alebo nefunguje, či sa stotožňujete s môjim názorom alebo nie, zanechajte komentár dole na youtube, budem veľmi rád, ja si to prečítam, prípadne k tomu ešte aj niečo dopíšem, ak bude treba. E, ďakujem veľmi pekne za pozornosť a dovidenia pri ďalšom vlogu.